Vítajte nového dielu Sanitka! Sanita teraz ide niekoho zachraňovať do kasína. Do piči, zase 10 km okolo nejakého chojovi! Kurva, to bol drift! A tak, dúfam, že sa mi rovno nič nestane. Teraz hodím taký driftík menší. Aha, ty vole! Kurva, som musel zabezdiť. Lambo, dojti! Som skopilovať auto, ale stále idem. Ty kokos, ešte 9 km od toho kasína niekde na druhej strane sveta. A teraz prejdem tadiaľ, ale... No, doj to piči, elektrina, kurva. Tak, teraz zastavím, lebo to je taká nuda. Radšej zastavím a pôjdem týmto skokánkom, keby som vedel točiť, kurva. I s volantom. Tak, idem a... idem plnou 250-kou! Ty kokos, ja som Batman! Tak, ale bezpečne som dopadol. To je nuda, idem takýto driftík, musím do toho kasína čo najrýchlejšie. Ty vole, tak tu ďalší skokonov kokot. No tak idem pozadu jak mater. Tak, teraz pôjdem takto rýchlo. Vyhodím Dave, dúfam, že sa mi neposají Sanika, inak to bude v pedeli, jak naša ekonomika a politika. Tunel, idem do ňo. Ale každú minútu môže ísť vlak, takže musím pokotočovať najrýchlejšie. Kurva, ale po tých stenách ide to horšie ako po kikovej mamke. Kurva. Ježiš, som sa zasekol jak kikovej máme do ryti. A teraz, buď musím zavolať policajtom, teda týmto odťahovákom, ale sa vyslobodím sám. Ale dúfam, že sa vyslobodím sám, lebo nechce byť zaseknuté kikovej Alexovej pič. Aha, už som sa oslobodil. Som na slobode a teraz do toho skurveného kasína. A vlastne na toto moste bývajú bezdomovci. Ježiš! To sa dotoríti. Táto sanitka bude drahá, jak tvoja mama. A teraz musím to odbočiť doprava. Tak. No, ja som vodič o piči. Vole, ja šťastie som nenabúja a môžeme ísť po tej púšti ďalších 20 minút. To je fakt Po 26 minútach jazdenia na tej zasenej púšti. Konečne skoka, no! Ježiš, ja som to dal, ty vole, ja som laker, jak laker 1, laker 2 vo Fergimu videu. Ježiš Maria, jaká bol, vole, už iba 1000 eur musím platiť. Za sanitku a ide sa zachraňovať gamblerov, ktorí dostali infarkt, aj keď sú už mŕtvi jak židi v Auschwitzu. Teraz hodím driftík a drvnem to do vody, jak všetky mami svojich ľudí. Ty vole, to je drift, jebem na nejaké predpisy, idem mimo cesty, lebo som frajer, omg. Ježiš, zase musím curaku, ja teraz rovno do kasína, ako som vravel. Nie mi jedno, mám 2 promile. Mám to veľmi ťažké, jak harmonika padeli. A idem. Aha, to je kasino, ja som debil, ja som išiel po zlej ceste, tak musím toto preskočiť. Halo, kto zadriftujem, to je ako pán, jak kikové masieko. Tak, a tu by mal byť ten čurák. Naozaj prešiel. No, ty, gratulácie, ty vole, zaslúžený. Pošlem, tu leží. Potlesk, pane. Ty Dobre, ti tak nemáš gambling, jak tryharder, Bože, to sú tí idioti gamblersky. Pakuj dojky, nezachraňujem ťa, ty hajz, špinavý. A teraz pakujem. A radšej zgravním a fyzných chytelov, to bude asi problém. A ešte možno pôjdem do mesta si dačo kúpiť asi na švidáňa. A 6 minút neskôr. Tu je niekde ten obchod, nie? Tak tu zadriftuje, ty vole, to je 11-ročné decko, to beriem do svojej pivnice. Ježiš, to je nejaká 11-ročná holčička, tak to bereme. Hej, holčička, tak ty ideš do mojej ultrasne. Tak to ťa hodím tam, ty mochrina, a hodím ťa niekde. Tak, a ideš do mojej pivnice. Nás. O 20 minút neskôr. Tak som sa rozhodol, že tú blbku hodím do sopky. Kit, no, bol pri mne. Uniesol som ju a teraz ide do sopky, takže 11-ročná
na švidania. Tá švidania. No ty vole, už nemám niekoho znasilňovať, ale potrebujem sa dostať dole, nemám auto. Tak, ja poznám taký triček, ako sa dostať rýchlo dole. Tak, pôjdem takto a ja sa zvežiem na ríti z toho kopca, chápeš? Tak ty vole, raz, dva a ide po pedelke. Ují, no a teraz ma čaká 6-dňový trip do nemocnice. O 4 dní chôdze neskôr. Ty vole, konečne. Po 4 či koľkých dňoch chôdze, neviem čo je za deň. Ježiš, konečne moje nemocnice. To musím zase dávať vysvetlenie, to sa mi tak nechce nohod. Musím povysvetľovať pár vecí a má asi... Ja, ty idioti. O 2 minúty neskôr. Dobrý deň, pán sanitár. Prečo ste prišli po 5 dňoch? Odtedy, čo tam boli s infektom kasínu. No, ja som išiel do kasína a ten bolec už bol mŕtvy, chápeš? Tak som ho opustil a poslal sa mi auto asi 2 minúty od toho kasína a musel som ísť pešo asi takých 4 dní. Dobre. Tak, nezachránili ste čas pacienta a ešte máte teraz ukázať to o 5 dní. Takže vyhadzov! Vy hajzle! Ty odporná chujovina. Skáp, naraká a dovidenia ty hajzle špinavej na švidáňa. A ešte som počul to oznámenie, čo bolo v kasínu, keď si tam pešli. Koniec.